Tu hlavná stanica Bratislava. Z prvého nástupišťa odchádza turné Rýchlik, Miroslav Martin a Drahomíra Masaryková do celého Slovenska. Tu hlavná stanica Bratislava. Z prvého nástupišťa odchádza turné Rýchlik, Miroslav Martin a Drahomíra Masaryková do celého Slovenska. Farebný tátoš, ktorý zaženie, aby sme sa dostali k vám. Farebný tátoš, Slovensko ide, aby sme všade zavítali k vám. Locomotion, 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 locomotion. Ideme rýchlo po kolajniciach, aby sme sa všade dostali, aby ste na nás nemuseli dlho čakať. Ten Rýchlik dorazí k vám. Ten Rýchlik prichádza k vám. Tu hlavná stanica Bratislava. Z prvého nástupišťa odchádza turné Rýchlik, Miroslav Martin a Drahomíra Masaryková do celého Slovenska. Farebný tátoš, ktorý sa ženie, aby sme sa dostali k vám. Farebný tátoš, Slovenskom ide, aby sme všade zavítali k vám. Locomotion, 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 locomotion. Tu hlavná stanica Bratislava. Z prvého nástupišťa odchádza turné Rýchlik, Miroslav Martin a Drahomíra Masaryková do celého Slovenska.